Vítajte pri našom ďalšom cyklovýlete. Tentokrát sa nachádzame na Morave pri pramene riečky Svitava. Respektíve tých prameňov je tu viac, takže je to skôr taká pramenná oblasť. Po riečke Svitava budeme pokračovať až do mesta Brno. Trasa má dĺžku asi 98 km a tak sme si ju rozdelili na 2 dni. Naším dnešným cieľom bude Blansko. S riekou Svitava a s jej prameňom sa viažú aj nejaké legendy, napríklad o tom, že svätý Cyril a Metotus slúžili svätú omšu a svojou vierou rieku osvietili a preto dostala názov Svitava. Táto rozhľadňa sa nachádza nad mestom Březová nad Svitavou, je umiestnená v nádhernom prírodnom prostredí, no a je zasvetená českému géniovi Járovi Cimrmanovi, o ktorom je známe, že bol veľmi všestranný a vynikal vo všetkých odboroch, ktoré ľudstvo vymyslelo. Sme na rozhľadni Járy Cimrmana a napočítal som na nej 72 schodov. Pokračujeme ďalej po prúde Svitavy. Miestami ponúka naozaj prekrásne zákutia. Ako môžete vidieť, aj tento prekrásny zrastený jeden veľký strom z viacerých tenších. A dnes to chvíľami bolo dobrodružné a vyzeralo to tak, že možno ani nebudeme spať v Blansku, pretože sme nevedeli zohnať ubytovanie. Nakoniec sa na nejaký 80. krát podarilo dotelefonovať tam, kde mali niečo voľné, takže máme motiváciu dotiahnuť to do Blanska. Zostáva nám ešte nejakých 15-20 km, takže by sme to mali stihnúť snáď ešte aj pred západom slnka. Pokračujeme v našom cyklovýlete po rieke Svitava. V minulosti bola dôležitým zdrojom energie pre miestne továrne, ktoré vznikali v jej povodí. V 17. storočí to boli napríklad papierne, ale aj železiarske huty, ako je táto tzv. Klamovka, stojí na okraji mesta Blansko. A Klamová huť bola zaujímavá tým, že ju postavili v neogotickom slohu v roku 1853. Bola dôležitým producentom liatinových výrobkov, ktoré sa vyvážali až 450 vagónov ročne. Fungovala do roku 1923 a dnes je zatvorená a môžeme ju obdivovať ako technickú pamiatku. Rieka Svitava nám aj dnes ponúkla prekrásne zákutia. Z malého potôčika sa už zmenila na takmer dospelú rieku. Cyklotrasa prechádzala dnes rôznymi peknými úsekmi, lesom, takže to bolo naozaj veľmi príjemné. Južný tok Svitavy preteká okrajom Moravského krasu, ale rozhodli sme sa, že do jaskýň dnes nepôjdeme a necháme si to na inokedy. Namiesto toho sme si naplánovali
kratučký výlet na zrúcaninu hradu Obžany. Je to asi 10 minút prudkým stúpaním nad cyklotrasou. A verili sme, že tu budú nejaké pekné výhľady. Žiaľ, je to tu všetko zarastené, takže možno z tohto pohľadu to nie je úplne to, čo by človek čakal. Napriek tomu je to ale veľmi pekné prostredie, v zelení, najedli sme sa tu, oddychli sme si a do Brna na nás už čaká naozaj len posledných pár kilometrov. Tento vstup poviem s mojou milovanou sliepočkou. Pribicyklovali sme k sútoku rieky Svitavy a Svratky a spolu na tomto tripe sme spravili rovných 100 kilometrov. Spravil som si aj svoj vlastný osobný rekord a ten rekord bol 73 kilometrov aj 96 metrov bez ťahania rodičmi. Tento trip vám fakt odporúčam, pretože bolo to krásne a naozaj sa mi to veľmi páčilo.